Pristúpime k bodu číslo 11, interpelácie, nech sa páči. Interpelácie poslancov. Môžem sa spýtať na chodník na našej ulici Mojzesovej pri Vladovi Vanákovi. A kedysi bola taká nejaká dohoda, že by sa to mohlo teoreticky dokončiť ten chodník a napojiť teda na tú lávku. Pán Rybárik to už zo dva razy bol aj zamerať a neviem teda, ako je to stave, alebo či by sme sa tomu nemohli venovať, alebo dať do rozpočtu na ďalší, ale pán Garnírov. Takáto požiadavka z výstavby, nejaký výstup nie je, že by bolo niečo nakreslené. A pri úprave rozpočtu sme o tom nerozprávali, takže... Čiže my ako občania tej ulice máme si niečo teda pripraviť, alebo... Nejakú víziu. Stačí žiadosť. Ale tá žiadosť tam už bola kedysi, veď on tam už bol 3 razy to merať. 3-4 roky. Ja také žiadosti neviem, že by bola písomná. Bola písomná robota. Povedala, že Vlado Vanák povedal, že kedysi to písal. Neviem, ale môže sa to cez interpelácie, ak môže do toho vstúpiť, lebo však týka sa toto volebného obvodu, keby oddelenie výstavby ako prehodnotilo tú situáciu tam, lebo ten chodník v podstate tak ukončenie akoby dostratená, hej. Tam aj ten prechodcov je riešený, samozrejme, že sa to nebude riešiť teraz, ale proste aspoň, aby výstavba to pozerala, v akom je to stave a prípadne na ďalšom zastupiteľstve by sa dala informácia, aké kroky by sa tam dali do budúcna chodníka. Keďže tam Rybárik bol, tak informáciu môžeme požiadať výstavu, čo sa tam narodilo. To bolo možno rok, dva roky do toho. Treba zistiť, či si bude pamätať. Stále nejaký je. Ten chodník dosť vysoko, pretože ten prechod tu tej rieky, to chce cestiť, keď tam je to vysoko. Tak sú rôzne riešenia, možno, že to znížiť a... Dobre, nerešme to technické riešenia. Na to máme príslušné oddelenie. Takže zaznamenáme. Ja sa pýtam, neviem, či kosenie ešte pokračuje, či ešte zbyli do konca roka. Pokračujú. Dneska robili na križovatke holokostom na Pisky. Exitorní sa ešte uvažujú. Dobre. Mi sa páči, pán Mokrý. Ja by som na to zvedol tiež, v podstate mali sme štádiu, kedy si to riešenie za medzi gymnáziom a ulicou Voleho, to parkovacie, ten parkovací priestor, viem, že tam bola nejaká tá anketa tých občanov nemali, nejak nesúhlasili, ale či by nebolo aspoň nejaké dočasné riešenie, lebo tí ľudia sa ťažujú na ten zlistav tých panelov, lebo chodia tam žiaci ako základné školy, tak aj gymnázia, aj tí ľudia, možno to niektorí tí občania chodia na polikliniku a tie panely, čo sú strašne zlo stále. Tam je čas panelovej cesty a čas viac betonovať. Či by sme to... Ale teda... Viem, že tam mali vybudovať parkovacie priestory, tí občania nie sú vlastne ďalší. Ak teda od tie parkovacie odsunieme, či by sme aspoň dočasne nemohli aspoň ten chodník nejako tým. Ja som to mal tiež, to som sa spýtať, teoreticky 1. september, teda 5. september nastúpil do školy a mali sme takú súťaž, že ktoré dieťa prišlo so suchými nohami a bolo ich málo. Cesta od polikliniky Kalužová, cesta popred Vimpel Kalužová a tuto pri jednote tak 20 cm bývalé jednote, teda celkovo. Je tam stále veľa vody, netýka sa to teda len školy, až nehovorím len škole, ale v tom si vysku seba, že trošku tiež do tej komunikácie, ktorého by sme mohli dolu prstí niečo tasne radiť. Čo sa týka tej veľkej kaluže, je to problém, ktorý už rieši 3 roky za výstavba. Tá vpust, ktorá tam je, je nefunkčná, lebo je prevolnený prepoj medzi hlavnou kanalizačnou stopou a toto vpusťou. Už tam mal niekoľkokrát sevák s takým cakom, ktorý čistí kanalizácie. Vždycky, keď to ako tak vyčistia, majú problém, aby to dostali vôbec späť, ten cak, tak treba ho dôvodať, že je to zastavené. Takže, keď to by bola ľuka, tak treba môže povedať, že ide sa to riešiť v 1. septembra, oktobra. Už to prerokoval pán Albert, ktorý má na starosti cesty. Majú teraz ťahať tie káble, telekomunikácie, tak tá firma by nám to v podstate tá, ktorá bude robiť zimné práce, spravila, lebo tam je spleť inžinierských sietí a hlavne telekomunikačných a neradí, že sme to dali nejakej firme, ktorá by nám spôsobila, neviem, máme aj sebe následne a telekomunikácie na školy, takže už je to predrokované. A tá veľká kaluža, ktorá tam je teraz, je tam pod Teskom alebo niečo také, to by malo zmeniť. Ďalšie, keď už hovoríme o tom,
najhoršiu časť, že by sa dalo nejakú podporu. Treba, môj názor je, že treba nakresliť cestu aj s parkovacími plochami. Lebo stále je to z parkovacích ploch. Jednoznačne. Rieši to komplexne, lebo spravíme tam cestu, teda chodník, a stále nemáme riešené parkoviska. A za dva roky sa rozhodne niekto, že ide robiť parkoviska, a to, čo by sa tam teraz investovalo do chodníka, by sa tam mohlo. Uvažovali sme o tom aj s tými, s tým obchádzaním, keď vodia tí deti do školy. To bolo to gro, lebo ráno nevidieš, každý zavezie to diecko až priamo pred triedu a nedostane sa, je problém, že vysť. Môj návrh je, nech to prejde aj finančná stavebná komisia, vrátiť sa k pôvodnému zámeru, vybudovať tam jednostrannú komunikáciu s došitnými parkovaniami. Mali sme na to už prvotný štúdium spracovanú, treba to pokračovať. Ale doplním, že vyše 60% vozidel, ktoré sú z ulice Lipova, parkujú na ulici Lučinu. A tento stav je taký už ťažký, že naozaj, ako sa hovorí, sme pritlačení, musíme pokračovať s návrhom nejakých riešení, pretože tá dopravná situácia je zlá. Najmä nebezpečná pre tie deti, pretože tie rána sú. No a hlavný problém majú obyvatelia Lučnej, ktorí bývajú prevažne v rodinných domoch a parkujú im pred tých domami obyvatelia ulice Lipovej zbytových domov. Takže aj napriek tomu, že si obyvateľa ulice Lipovej tvrdia, že oni majú kde zaparkovať, obmedzujú obyvateľov ulice Lučnej a preto je potrebné pristúpiť k tomu, aby sa vytvorili ďalšie parkovacie plochy. Takže ďalšie otázky, nech sa páči. Ja chcem ešte k tomu nadviazať, o tej panelovke už tu hovoríme dlho, urazol niekoľkokrát, ale tam by sa zišlo aj tam, čo je tam tá spleť tých chodníkov, ktoré sú len pokryté pieskom, aspoň to trošku vyrovnať, lebo tam sú niektoré strašné jamy sú tam a tam sú i takisto voda. Že by sa to trošku aspoň upravilo, aby sa tam dalo prejsť vôbec. Tam sú také pieskové cesty, hej, smerom z rôznych strán. Zvetravý betón. Tam to parkovanie jednoznačne treba doriešiť, lebo však ja chceme aj to parkovanie tam ľudí. Mali by sme mať aspoň taký väčšinový súhlas tých ľudí, pretože ak sa to má stretnúť s nejakou, ja neviem, s nejakým masívnym odporom, tak potom to nemá zmysel. Ale masívny odpor tam nebol. No tak v konečnom dôsledku tak či tak sa to bude musieť asi urobiť časom, lebo tam je to fakt už neúnosné. Ďalšie otázky. Ja som bola oslovená susedmi z Nábražnej, to je vlastne ako jednosmerka. Po ľavej strane tam vždy stoja auta, ale je tam zákaz spania. Kto sa problém s parkovaním? Nedalo by sa tam jednoducho zrušiť tá značka zákaz spania? Ešte raz. Tu na Nábražnej, ja tu sa vlastne... No, pri vás alebo ďalej? Oproti nám, teda naša ulica ako Nábražná. Tak z námestia, keď sa odbočuje do ľava, tá Nábražná. Ako tam bývajú Galovičovci, Rybárovci, tak oni vlastne všetky auta majú na ulici. Ale je tam pritom je tam zákaz zastavenia. Pani poslanky, máme na začiatku zóny pamiatkovej značku, že parkovať sa môže len na vyhradených miestach. Takže nie je tam zákaz zastavená, ale nie sú tam parkovacie plochy vyznačené. Dobre hovorím? No nie sú, áno. Je tam pás pre jednostrannú premávku autom a pás pre cyklistov. Aj dneska ste boli upozornení. Nie len na ľavej strane, ale na pravej bolo minimálne x out. Totižto, keď tam zhruba pred rokom mestská polícia robila pravidelnú kontrolu, tak tam neparkoval nikto a pán Rybár, pán Galovič si spravil parkovanie tam na boku, za vami. A dokázali nejakým spôsobom rešpektovať to dopravné značenie, ktoré je odsúhlasené okresným úradom a dopravným inšpektorátom. Mestská polícia sa z nejakých dôvodov prestala tomu venovať a je tam na vašej ulici dopravný chaos. Každý si tam parkuje ako chce a porušuje predpisy. Takže dnes je stav taký, že parkovanie je tam len na nevinutnú dobu vyložiť, naložiť a
Nemalo by sa tam parkovať, lebo tam nie sú vyhradené parkovacie miesta. Malo by sa parkovať nikde. Keď mesto posúdi, že teda tam nebude mať cyklistický pruh, alebo že tam nebude ani obslužná komunikácia, jednosmerná, musí spracovať projektovú dokumentáciu, dať schválenie na dopravný inšpektorát a potom sa môže takéto značenie spraviť. Takže. Zatiaľ, podľa dnes platného schváleného dopravného projektu, nemáte tam čo dlhodobo parkovať. Takže nedá sa to len nejakým rozhodnutím mestskej polície alebo mestského úradu, ale je k tomu nevyhnutné splniť x krokov a teda mal by to prejsť výstavbou, externou komisiou, ak je všeobecný súhlas, dať pre projektovú dokumentáciu, preschváliť vnútorný inšpektorát a potom k tomu možno preložiť dlažbu, ktorá je vyskladaná v zmysle toho, čo bolo schválené. No a zmeniť dopravné značenie. Tak dá sa toho plánu. Mi sa páči. Pán primátor, ja sa chcem toho spýtať, že či toto vlastne nie je podchytené v tom dopravnom pasporte, či čo to sa tu už robí, ja neviem odkedy. A teraz zase poviete, že treba k tomu takéto všetky procesné kroky. Však máme už vypracovaný, ktorý je na schválenie. Nie je to tam, alebo je to tam? Toto, čo hovorí pani Kolačková momentálne, nie je tam, pretože to nebola neobsadené prostorie. Vymožíme o ďalších úpravách parkovania z okolnosti na ulici Nádražná, avšak dopravný je nám podľa jednoznačne. Urobte si tú prvú časť, niektoré mi jednoduchšie návrhy, čo sa týka podrobná zmyslo značenia. A pokiaľ budú ďalšie úseky cies, ako je obrancov, prvom aj ďalších, ktoré sme sa tých viackrát dali, tak tie musíme riešiť v ďalšom kole. A musí prejsť práve týmto. Rozhodne nespíme na Vavrinu, že by sme čakali, ale tá legislatíva nás nepustí a dopravný inšier ide značku po značku. Doslova do písmena musí dokladovať a údajne, že na to dopravné špektoráte ešte im to stražujú majú vyššie nároky, ktoré my momentálne neoklivníme a my sme len v obete toho, že musíme čakať. A na Marko vašej ulice projekt bol riešený z eurofondov, je tam udržateľnosť, ktorú musíme zabezpečiť a preto sa tým nič. Ani taká požiadavka tu nebola, preto pani môžeme cestu. Čiže tak, ako to bolo postavené, musí to byť x rokov tak, lebo boli na to čerpané finančné prostriedky z Európskej únie. Nech sa páči. K tej dopravnej situácii vlastne, ja neviem, to možno tiež aj Zuzana hovorila, tam ide o ten projekt, ktorý ste nám tu voľa, kedy to už je dosť dávno predniesli. On sa týkal, myslím si, aspoň ak si dobre pamätám, hlavne cesty 1/64 a vlastne tých úprav ako osvetlené prechody a mal končiť pri kríži. Čiže som bol vtedy ako veľmi smutný, lebo si myslím, že ďalej to tiež vyžaduje ďalšie úpravy. Takže to, kam postupilo, lebo ja som už viackrát hovoril o tom zrkadle, ako sa vychádza z ulice Sládkovičovej, znova na zadačku tam. Už aj sa snažím viac správu vchádzať, ale napriek tomu není to dostatočné, aby som ako bezpečne vychádzal. A vtedy ste mi povedali, že keď bude doriešené toto, že môžeme to dať, že či musíme na to čakať, na to doriešenie, alebo že či je možné tamto zrkadlo ako umiestniť na ten toho verejného osvetlenia, alebo možno tam není verejného osvetlenia, ale... Myslíte tú križovatka, čo je na kostolu, tá križovatka z Kolárovej? Tam ani dobrá nič nerozporoval, on to aj odsúhlasil. Išlo o to, že sme hovorili, že budeme robiť jednotlivé etapy aj podľa toho akúzu financie. Vychádzame z toho. Na každú časť sme si niečo naplánovali, že tento rok za jeden pasport stojí nemalé peniažky a súvisí s tým dokopy, tak majte dokopy bez nutnosti. Počkajte, a pasport to je to zakladný odborný názov? To je kompletný zoznam všetkých značiek, ktoré sa nachádzajú na územie štátu, ale že komplet všetkých podrobných rozlíšení s presným zameraním. A to pre mňa nie je jednoduché, verte, že keby sa to dalo dnes, tak to urobím, ale nejde. Ale teoreticky to zrkadlo je možné aj bez. Ešte som zabudol dopovedať, samozrejme toto je cesta prvej triedy, takže ešte komunikácia zo Slovenska to robí dnes. Ale nevidím dôvod, prečo by sme to mali ako zdržiavať, ale nechcem toto povedať. My si ešte hovoríme ďalšie informácie, v akom štátu sa nachádza táto časť, ale verte tomu, že to ste boli samozrejme. Ale neviem. Podarilo sa nám osadiť zrkadlo na kostol na Hlavu Bystrická po schváľovacom procese s konkrétnymi
vlastníkmi a správcami ciest, takže teoreticky by bolo možné nejaké rozumné dobe prerokovať aj tamto zrkadlo na ulici Partizánska, na križovatke Kolárová Partizánska, ale je potrebné teda tie legislatívne kroky splniť. Som sa chcel jedno, či je možné teraz, keď už začína liste padať, využívať tie stanovišťa na pokosenú trávu, akože by tam mohli občania liste sypať, pohrabané liste. Ak ich to vtedy nezrušíme, tak áno. Ste povedali, že do konca roka ich ešte necháme, ja teda dúfam, že ich necháme aj na budúci. Nie, neviem, či sledujete, akým spôsobom funguje tá disciplína našich občanov. A bolo tu vyčíslené prednostom, tá horizontálna suma okolo 8000 eur, čo nás to stojí. 5000, realita ešte stále prebiehajúca, pardon, ja na to skočím a zaujím si. Pozrel som si štatistiky loňského roku a hovorím si, fajn, každý mesiac ušetríme teoreticky od mája do septembra, zhruba 13 tón. Myslel som si, dobre, budem optimista, bude to chvíľu menej. Keď vám poviem, že som spočítal júl loňského roka, júl tohto roka a sme plus o 20 tón odpadičov bez zeme, tak viete, budeme musieť zvyšovať náklady na Keby tam bola tá tráva, tak sme vrátime sa k tým stoliskám. Ale teda nepomohli, to som chcel povedať. Keď sme o 23 tón ešte viacej v klasickom vývoze okrem tej trávy. Tak dobre, ale to nemôže byť to nemôže byť tá tráva. Vrátime sa k tým stoliskám. Keby tam bola tá tráva, ktorá je v tých stoliskách, tak by to bolo možno ešte o 15 tón viac. Je tých obalov je. Vrátime sa k tým stoliskám. Ľudia si to obľúbili, žiaľ tá disciplína tých obyvateľov je hrozná. A to aj preto, že si navzájom tí ľudia, predpokladal som, že sa budú navzájom upozorňovať. My sme dali tento týždeň vypracovať také tabulky k tým stoliskám nové, že tam má ísť len pokosená tráva. Že tam nemôžu odhadzovať väčšie kusy, lebo my sme není schopní to potom s tým vysávačom vysať. Musí prísť iné auto, iná čata, vidli lopaty a musia to nahádzovať ručne. A je to ekonomicky zase o mnoho náročnejšie. Dneska napríklad bola zase na ulici 1. mája, tam je škôlka, nejaký zase nadrozmerné kusy viniča. Minule na Janošikovej ulici bolo x vriec plastových. No to plastové pomerajco nevysáľa. Nevysáľa čo majkedy červené. A tento spôsob, prebrali sme to aj na mestskej rade dosť dlho, je ekonomicky dlhodobo neudržateľný. Za tých finančných podmienok, ktoré sú dnes, že sa platí zhruba 16 eur za občana, alebo ide to do peňazí a minimálne 2 až 3 hodiny denne, keby sme to mali prerátať na pracovné dni, sa musí venovať auto a pracovným čisteným týchto stojec. Samozrejme, že to nerobí každý deň, podľa toho teda ako to dokonuje. Ale teoreticky je možné liste, ktoré by malo ísť ešte lepšie nasávať ako tráva, ale neotázne, čo všetko tam tým vedeme. Ja, ak môžem ešte k tomu dodať, ja som človek, ktorý sa na všetko vyžíva pozitívne a hľadám pozitíva v tom, čo sa robí. V tomto máme také pozitívum, že naozaj tí ľudia tú trávu tam dajú a pre nás spätná väzba je tá, že ľudia potrebujú aj iný odpad tam dať. A to je to, čo sme preberali aj na stavebnej komisii na začiatku, že by bolo dobre to rozdeliť a do jednej časti dávať trávu a do jednej dávať takéto veci. Ako je to naozaj, je to služba občanom, ktorá sa robí nad rámec zákona a mesto akože takýchto služieb veľa pre tých ľudí nerobí. Takže ja by som to nechala potom tiež ešte možno na prejednanie, na stavebnej komisii, povieme si toto, nemôžeme sa na všetko dívať len cez peniaze.
To je môj názor. A myslím si, že... Ja môžem k tomu povedať, nie o to len sa pozerať na to cez peniaze, len v podstate celým zámerom bolo to, aby sa trošku odseparovala tá tráva, ten zelený odpad, aby sa úložné vlastne znižilo, aby sa znižili tie náklady. Má to väzbu aj na peniaze, ale v podstate aj čo ja sledujem, tak viac menej sypú ľudia, ktorí majú záhradu a predtým kompostovali na záhrade. A kto nemá taký priestor, čo si myslím, že je málo kto, čo nemá priestor, keď má malú zahradku, ja im 20 m štvorcových, tak z 20 m štvorcových je minimum odpadu, ktorý je schopný uskladniť. Čiže tiež to je len o prístupe ľudí, o disciplíne. A ďalšia vec je tá možnosť každú sobotu vlastne do toho zberného dvora to vyviesť. Čiže tí ľudia tú možnosť majú a mám taký pocit, že aj niektorí ľudia, ktorí túto možnosť využívajú, tak radšej volia ľahšiu alternatívu, lebo to mám pred domom a vysypem to tam. Čiže my sme v podstate trošku možno opačný efekt dosiahli aj vo väzbe na to úložné a ďalšia vec je aj vlastne tá disciplína tých nadrozmerných vecí a tak ďalej. Čiže je to také otázne. Vo väzbe je na to listie, keď tam paušálne to listie pustíme, že čo tam všetko skončí. Hej. Aby tam neskončila všetká burina a takéto veci. No. Ja sa ešte k tomu vrátim. Ako išlo to odo mňa, ja som to vtedy vymyslel a všetko, ako vidím to aj teraz u mňa. Možno ich máme moc, tak poviem, lebo z druhej strany už potom aj vidím, že tí ľudia trošku, možno vravíte iný názor, ale vravím, že možno ich máme moc, lebo nebudeme si moc dovoliť pomaly na každej ulici mať takéto stanovisko. Myslím, ja by som už keď to, by som ich zriedel fest. A na druhej strane trochu už vidím, ako aj u nás, že tí ľudia, my máme vlastnú jamu, ktorú sme zaplatili a už dneska je to taká pohodlnosť, že tam už nechodí nikto. Na tú našu jamu, čo máme vlastne, tento nechodí nikto, lebo už je tak pohodlný, že všetko náč, do tohoto malého toho. A ja to vidím, a to oni vozia v noci, to ako aj u nás. Ja cez deň im to poviem, ale tam v noci počuješ furikovať, karičkovať, vyhážu tam celé, čo orežú stromy, čokoľvek, čo vytrajú, trávy si a nechajú to tam. On povie, vidíš, že ho upozorní, že on ti bude tvrdiť na druhý, že to není. A keby som ho sa doniesol, tak mi povie, do očí mu bude klamať, že to není. A ja mám ten problém, ani vymyslel som to, však spolu sme sa potom pridali, aby to bolo, ale fakt ja už vidím, že niektorí tí ľudia zleniveli a už nič nebudú chcieť robiť. Nič, absolútne to dajú tam. Nie, musím popraviť, aj do kompostoviska nosia ľudia v sobotu, sú aj slušní ľudia, ktorí tam samozrejme nosia ten nadrozmerný biologický odpad. Ale či chceme, či nechceme, pri tom, ako to ľudia využívajú a v úvodzovkách aj zneužívajú. My si musíme byť vedomi toho, že sme vytvorili na území mesta okrem toho tej služby. Vytvorili sme na území mesta aj potenciálnych 11 čiernych skladov na biologické. Jednodene sa to musí vyberať, lebo to potom smrdí. Ja sa tomu nebránim, je to služba občanov. Nesmrdí. Len keby tí naši občania boli natoľko disciplinovaní a dávali tam len to, čo tam máme. Viete, to je to isté, čo s tými nádobami na ten použité oblečenie textil a topánky. Je to poľská firma, ktorej sme umožnili, aby sme vyšli v ústretí tretiemu svetu, zbierať textil a keď ich voláme, aby si to prišli vyprázdniť, tak niekedy trvá aj mesiac, kým prídu a okolo toho stoiska je neporiadok a pracovníci mesta, keď nechceme mať na tých miestach v meste neporiadok, to musia pozbierať, aby sme sa tu necítili ako na skladke. Takže a presne to isté je s kontajnermi 1100-litrovými. Ľudia aj napriek tomu, že vedia, že zberný dvor v Rajci je otvorený od 6. do 14. každý pracovný deň a v sobotu od 9. do 13. ľudia, tak ako povedal pán Špánik, večer vynesú takú krabicu, taký televízor, také rádio, všetko, čo sa im tam nezmestí do kontajnera, hodia vedľa a de facto my občania sami si robíme na sídlisku, na ktorom bývame, alebo v meste, na ktorom bývame, pod vlastnými očami a na vlastnom dvore sme tisko. A mesto musí niekedy aj dvakrát do týždňa zbierať tento nadrozmerný odpad, lebo nám
Uvedomte si, my máme zmluvu s vývoznou spoločnosťou na konkrétny počet kontajnerov, konkrétny deň, počet v roku. Hej. Zabezpečujeme 54 vývozov, pričom máme 52 týždňov. Cez Vianočné sviatky, cez Veľkú noc sme zdvojnásobili ten vývoz. Ale aj napriek tomu tí ľudia nie sú ochotní a všetko hážu vedľa. Takisto tento týždeň na výstave sa prijalo rozhodnutie, dali sa spracovať také nálepky na každý kontajner a je tam prosba a upozornenie, aby všetci, čo majú nadrozmerný odpad, ho vyvážali do zberného dvora. Viete, tak vám poviem, keby sme mali kamery a chceli by sme byť represívni, každého jedného takéhoto občana, ktorý vyvezie ten odpad tam alebo tam, sú také pokuty v zmysle zákona, že my sa veľmi rýchlo spravili poriadok. Lenže je potrebné, aby sme mali kamery po celom meste a potom by sme mohli prijímať opatrenia. Takže všetko je o vzájomnej výchove v komunite a keď ide niekto vyhodiť a nikto ho neupozorní, no tak tam hádžeme všetci navzájom a potom si robíme skládku na vlastnú dôvod. Takže nech sa páči, chceš ešte? My som doplnil ešte, pozeral som 5 rokov dozadu všetky tie čísla, ktoré existujú z tých vývozov. Ide ten marec, apríl, je to zhruba 20 tón a takto to je stále ten vyšší vývoz až z septembra, októbra. A nie je ani jeden rok rozdiel, maličko to niekedy vstupne, niekedy vlastne. Posledná doba je teda vďaka tomu, čo sa po mne chcelo, že uľahčiť vývoz, aby ten zelený odpad tam vyšiel. Ja mrazí samého, že došlo ešte k navýšeniu samotnému. Osobne si myslím, čo som navrhoval, že asi tie kompostery alebo nejaké riešenie projektové, aby sme išli do toho, aby sme to uľahčili. Aby ten aj ten starší človek mal možno ešte menej metrov, vysýpal si to doma, vyžiť to a dobrý kátorom pôdu. Pretože niektorí občania posledné dobe začali aj to robiť, že ide streda a asi do 10% kontajnerov posledné dobe sme mali, že nasypú betóny, rôzne stavebný odpad, počkajú takto. Ale nám potom sypú veľa zeleného, to vám môže pán inžinier taktiež zopakovať ako mne, alebo nám chodia na cintory a tam to vysypá. Je toto všetko pre mňa veľmi smutné a myslím si, že nejaké iné cielenejšie riešenie by asi aj hodnejšie. Bo ten trend, tým, že máme zo záchodným smerom nadol, ide hermonitálne. Takže budeme musieť urobiť iné. Veľa obavu, viacej máme bytovka pribudla, ďalšie rodiny, to sa zdá, no to je všetko. Dobre, nech sa páči, ďalšie otázky, nech sa páči. Tak môžem okolo židovského cintorína, čo bolo bývalé smetisko, vlastne tam sú plinári, taká cestička a potom to elektrické vedenie, tam je lesík, to by mal byť mestský pozemok, tam je smrekový porast, čo je vlastne vysadený, ako rekultivácia. Časť toho, ten okraj toho porastu je napadnutý vlastne mikrodruktom, niektoré smreky sú úplne suché, niektoré čiastočné. Tam by bolo dobré tie poškodené smreky, ktoré sú jednoducho prednostne teraz pracovať, aby sa to ďalej nerozširovalo. Dobre, je to taký menší kus zelenie tam trošku. A je to škoda, aby... Lebo keď sa to nechá tak dlhodobejšie, tak bez problému to vidieť celé. To som videl v tej jednej časti, však to som vtedy aj hovoril, len v tejto spodnej časti, a ono je to vlastne aj dôsledok počasia, tepla. A teraz ja som si myslel, že to je dôsledok píly, že na píle máte rikožurta a roznášate ho po celom hrajce. Aj, kde si potrebuje... Kde si potrebuje... Ďalšie vlastky. Ja by som chcela pripomenúť, že šmykačka pri trikaponke, tam na tom detskom ihrisku, ten predposledný schod je úplne utrhnutý a posledný už je taký, že niekde na to skočí. Postupne to renovujú a je pravdepodobné, že tam tú šmykačku celú dajú dole a vymenia za novú, lebo je už v takom staré. Má to 10 rokov a potrebovalo. A ten kolotoč, čo to bolo, ten by zmizol? Osi je budúžbe. A ešte jednu vec mám, že či už mestský úrad vypísal výberové konanie na náčelníka mestskej polície, alebo ako vieme, tak skončil, myslím, že k 31.8. skončil, je poverený vedením teraz, preberali sme to, nemôže mestský úrad vyhlásiť výberové konanie, musí zastupiteľstvo schváliť podmienky výberového konania. Takže je predbežná taká dohoda, že na ďalšie zastupiteľstvo sa pripraví na mestskom úrade plus mestskou rádu pripravím podmienky výberového konania na následný bude predložené. Takže je poverený ten, ktorý tu bol, on zostal zamestnancom, hej? Lebo
som videla, že je vyhlásené na pracovníkov mestskej polície, je na stránke. Alebo však to je potom... Výberové konanie na, nie na náčelníka. Nie, ja viem, že je na pracovníka, ale to je na tom, ktorý odišiel. Odišli už dvaja. Dvaja? Šimpulič aj Urban. Mi sa páči, ďalšie otázky? Ja sa chcem spýtať, medzi garážami máme 100 hodiny na verejné osvetlenie? Ak máme na verejné osvetlenie, tak áno. A tam nie je verejné osvetlenie? Je. Je? Ale je tam nejaká skriňa vytrhnutá aj s hodinami. Ale to nemusí byť naša. Údajne, že to je bez na tým verejným, na to verejné osvetlenie. Nie, my máme nejako napojené až z kraja, tam, kde býva stanu, kde má garáž. Je? Je to medzi garážami. No tak to nie je naša, lebo my máme napojené vzdušným vedením poza garáže tú druhú lampu, ktorá je v strede. Takže to nie sú naše vedenie. Dobre? Môžem ešte jednu vec, som sa chcela spýtať, ako bola vyriešená tá kuchárka v domove Vďaky, lebo aj na sociálnej komisii sme o tom hovorili ešte pred začiatkom prázdnin, že vlastne boli oslovované škola aj jedna, aj druhá, že aby kuchárka išla variť do domova Vďaky, že tam majú nejaké problémy. To bolo asi cez prázdniny, nie? To bolo ešte pred prázdninami. Po prázdniach, podľa mojich vedomostí, tam majú novú prácu, myslím. Hej, takže tam bolo aj poslovia. Ďakujem. Ďalšie otázky. Ja by som sa spýtala, či sa rieši, alebo sa ďalej uvažuje o vybudovaní chodníka medzi Rajcom a Šurom, na ktorom už akože sa hovoríme. V minulosti sme spomínali, že máme podpísanú zmluvu s vlastníkom pozemku a máme projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie spracované. Dobre hovorím? Ďalší krok by mal byť ten asi, že by sme v čase vegetačného prúdu požiadali správcu cesty o výruch drevín, ktoré by zavádzali realizácii projektu a na budúci rok dáme do rozpočtu nejaké finančné prostriedky na realizáciu aspoň nejakej prvej etapy, keď sa to môže začať. Ale spoliehali sme sa na to, že vyjde nejaká výzva na nejaké podniky, ale zatiaľ, keď si sa týkajú len obcí, malých obcí a nie miest. Ďalšie otázky. Takže, stačí tak? Áno, ďakujem. Nech sa páči. Spojí sa so Šujou, nech pýta Šuja. Môže, ale iba na svojom katastrovi. Až po Eden je náš kataster a od začiatku Edenu... Tak to by sa si neporiešil, tam to nie je. Takže Šuja nám nepomôže. Skôr Šuja ráta s tým, že by sme my pomohli. Alebo Šuja. Jožo. Nech sa páči, ďalšie otázky. Ak nie sú ďalšie, máme zaznamenané všetky interpelácie. Pristúpime k bodu číslo 12, diskusia. Nech sa páči. No, tak chcela by som hovoriť o Ruška. Budovnej škole. Na podnieť niektorých rodičov som dostala informáciu, že tam bol problém po voľbách riaditeľa. Konkurs vlastne bol robený koncom leta 36. A už predtým vlastne komunikovali s ministerstvom, odkiaľ mali potvrdené, že riaditeľ nemá dostatočné vzdelanie na funkciu ani na výuku, ani na funkciu riaditeľa. Bolo to potom vlastne aj mestský úrad komunikoval s ministerstvom, boli tam vymenené niekoľko mailov, kedy písali nie je, ale konečné stanovisko je vlastne zo dňa 28.7., takže už to bolo po konkurze, s tým, že konečné stanovisko jednoducho pán Remenius nesplňa kvalifikáciu na učiteľa ani na riaditeľa základnej umeleckej školy. A myslím si, že v podstate ako mestské zastupiteľstvo by sme na to mali reagovať. Lebo vlastne voľba, aj celý konkurs bol podľa mňa protizákonný.
keďže nesplňal podmienky, ani nie je, nie je kvalifikovaný vlastne na túto funkciu. Ako ja nechcem spochybňovať jeho zásluhy alebo kritizovať jeho prácu, ale jednoducho, ako podľa mňa je to fakt, že tam nebola tam splnená táto podmienka. Všetko. Všetko. Máme tu aj zástupcov vlastne mestskej školskej rady, takže tiež sa môžu si myslieť, že vyjadriť k tomu. Ak môžem, tak si zoberiem slovo. Asi by to bolo dosť. Trúfale, zobrať si slovo. Poprosím o slovo, ak je to možné. Môžete sa prihlásiť a poprosiť o slovo. Hlasím sa o slovo. V zmysle rokovacieho poriadku majú prednosť poslanci, takže ak sa niekto prihlási s poslancov, reakciou. Ja by som sa chcela spýtať, teda ako tento pán Remenius, ako koľko tam je vlastne riaditeľom tej základnej umeleckej školy? Od roku 2006. A až teraz, ako má nejaké problémy, lebo čo som tu, tak som počula samé dobré veci, takisto aj minulé sme ho ako o ňom hovorili a v podstate ja som sa tiež pozerala na to, že má teda pedagogické vzdelanie. Pedagogické má, áno, ale na výuku na základnú školu na dejepis. A čo vlastne akože... A vlastne od 2013 tam sa menil aj zákon, ktorý vlastne prvé vysokoškolské vzdelanie na túto jeho funkciu a od 2013 vlastne on by tam nemal byť. Pani poslankyňa. Ako mohol si to on dorobiť? Ale povedať, že mohol si to on dorobiť, to by bolo škaredo, si myslím, proti nemu, lebo ak náhodou to má urobené, aby sme zase my to zajeli. Nie, toto je vlastne... Môžem vás prerušiť vážne. Asi nasledovne. My sme zákona o obecnom zriadení. Vstupovať do kompetencií mesta môže štát zákonom. Vy ste teraz povedala, že bol zmenený zákon. Ste si vedomá isto, že to bol zákon? Ja sa vás pýtam. Bola smernica, smernica nie je na úrovni zákona, smernica je vykonávacia prihláška, ktorá má podporovať zákon, ale zopakujem to, že som povedal prvú vetu. V zmysle tej úpravy, ktorú spomíname, tej smernice, sa zmenili len minimálne usmernenia, a to hlavne takých bodov, ako je 5 až 12 a 5 až 9, ak dobre hovorím. To je v súvislosti s druhým stupňom a strednou školou, alebo iba s druhým stupňom. Tam bola úprava teraz na 5 až 9, 5 až 12, to by nepoužíva. Takže, na základe podkladov, ktoré malo mesto, od ministerstva, od okresného úradu skonštatovalo, že obidvaja uchádzači spĺňajú a na základe toho rada školy rokovala o dvoch uchádzačoch. Výsledok bol taký, že rada školy vybrala jedného uchádzača a na základe tohoto výberu zápisnice som ja ako zástupca zriadzovateľa v zmysle zákona pána Remeniusa menoval do funkcie riaditeľa základnej umeleckej školy. A prečo napísali túto vlastne z ministerstva, že konečné stanovisko je, že... Pani poslankyňa, to nie je rozhodnutie. Prečítajte to tam v tej hlavičke. Vydanie jednotného stanoviska vo veci splňania kvalifikácie... Je to stanovisko ministerstva. Ešte raz. Do kompetencií mesta ako samosprávy môže vstupovať niekto len zákon. Takže usmernenie my môžeme brať za smerodajné a nemusíme. Takže nech sa páči, pán Škuba, dobre hovorím. Môj meno je Škuba Radovan. Tak môžem teda do toho vstúpiť a trošku približiť poslancom, poslankyňam
takú krátku históriu, ako to všetko celé prebiehalo, čo sa týka výberového konania a príprav výberového konania. Ja som bol zvolený členom rady školy na Zúž Drajci riadnym spôsobom ako aj ostatní za rodičov s tým, že sme mali okamžite podnet prešetriť a preskúmať vzdelanie minulého aj súčasného riaditeľa pána. A ja len dokončím myšlienku, nechajte ma prosím vás rozprávať, hej, lebo to je myšlienka, ktorá má nejakú kontinuitu. To vzdelanie sme dali prešetriť na ministerstve školstva ako najvyšším možným úradom na Slovensku, ktorý toto môže urobiť. 19.4. apríla tohto roku prišiel list z ministerstva školstva, kde bolo jasne napísané, že nemenovaný, pretože sme ešte vtedy len predpokladali, že pán Remenius bude kandidovať, tak sme neuviedli meno. Nesplňa predpoklady. Ani za riaditeľa, ani za učiteľa. Tento list z ministerstva sme predložili, keďže sme sa prihlásili na otváranie obálok 9. júna členom výberovej, alebo teda tej otváracej komisie, kde bol pán Jasenovec, predseda rady školy pán Jankech, za rodičov pani Kalcová a ja. Tam sme tento list otvorili, namietali vzdelanie pána Reminiusa. Mesto si následne, správne podľa môjho názoru, dalo pripraviť svoje stanovisko, keďže samozrejme zriadovateľ je nekompetentný orgán, ako ste aj povedali, vyhlásiť a posúdiť vzdelanie všetkých kandidátov. Medzi tým sa udialo pre mňa nepochopiteľná vec, aj pre ostatných rodičov, a síce bolo 23. stretnutie rady školy, kde zamestnanci mesta a členovia rady školy ukázali mailovú dokumentáciu, podotýkam, nie úradný doklad, ale mailovú dokumentáciu, čiže bez podpisu, bez ničoho, kde teda uvedený spĺňa tieto parametre alebo kvalifikáciu. Žiadali sme si riadny oficiálny doklad, úradný doklad. Ten sme nedostali do dnešného dňa. Nedostali sme ho ani na výberovom konaní 30. júna. Preto sme podali sťažnosť. Vzhľadom k tomu, že pán Drga, zamestnanec ministerstva školstva, vyjadril dve protichodné stanoviská. Ako je možné, že v slovenskom štáte môže jeden človek vydať dve protichodné stanoviská? V lete, ako už bolo spomínané, 28.7. prišiel list, ktorý bol adresovaný aj mestu Rajec, aj pánovi Reminiusovi, aj členom rady školy, aj predsedovi rady školy. Ja si dovolím prečítať len úryvok. Na základe predložených dokladov o získaní vzdelania magistra Mariana Remeniusa, to je diplom o získaní vysokoškolského vzdelania 2. stupňa v štúdijnom odbore učiteľstvo pre 1. stupeň základnej školy, vysvedčenie o rozšírení pedagogickej spôsobilosti na vyučovanie predmetu dejepis v základných a stredných školách, osvedčenie o príprave vedúcich pedagogických zamestnancov, osvedčenie o druhej kvalifikačnej skúške, doklady o absolvovaní programu ďalšieho vzdelávania a kontinuálneho vzdelávania na prehlbenie, aktualizáciu a inováciu. Bolo tam toho dosť predložené mestom. My sme to neposlali, mesto tieto veci poslalo. Aspoň tak to bolo v zápise pri otváraní obalok. Budem pokračovať. A v súlade s vyhláškou ministerstva školstva Slovenskej republiky číslo 437/2009, ktorou sa ustanovujú kvalifikačné predpoklady a osobitné kvalifikačné požiadavky pre jednotlivé kategórie pedagogických zamestnancov a odborných zamestnancov. Príloha 1 časť 10, menovaný, čiže pán Remenius nesplňa kvalifikačné predpoklady na výkon pedagogické činnosti učiteľa základnej umeleckej školy a preto nesplňanie kvalifikačné predpoklady na výkon činnosti riaditeľa základnej umeleckej školy. Ďalej sú odporúčania, čo treba, aby zamestnanec mohol byť riaditeľom školy. Podpísaný generálny riaditeľ sekcie regionálneho školstva. Nad ním už je len minister, pán Gala. Chcem sa spýtať za rodičov, kedy odvoláte riaditeľa zo školy? Na vašu otázku, kedy odvoláme riaditeľa zo školy, vám odpoviem asi tak, že neviem, akú chcel opýtať, na podnet koho, keď ste povedali, na podnet rodičov ste dávali požiadavku na ministerstvo. Viete, ja vám poviem asi, ako to funguje v normálnej spoločnosti.
zriadovateľ vybudoval plnohodnotnú funkčnú školu s vedením, s ktorým je spokojné zatiaľ. Hej. A či už z pozície pedagógov alebo rodičov do dnešného dňa nebola žiadna relevantná sťažnosť poslaná zriadovateľovi, ktorá by sa sťažovala na chod školy, funkčnosť školy a na riaditeľa. Potom prídu traja alebo štyria rodičia, ktorí deklarujú, aspoň podľa tých informácií, ktoré mám, že sú zástupcovia rodičov a deklarujú názory rodičov. Ja sa pýtam, či to, čo vy deklarujete, tie názory rodičov, či máte nejaké splnomocnenie alebo nejaký záver z nejakej plenárnej rady školy, že škola zle funguje, že je tam zlé vedenie, keď to vedenie ako také spochybňujete. Ja sa pýtam. No, ale ste mi neodpovedali. Odpoviem, ja odpoviem. Ja sa pýtam jednoznačne, lebo túto to je čierne na bielom, ak teda je ministerstvo ten správny orgán, čo si myslíme, že je, kedy odvoláte riaditeľa školy. Pán Škuba, ja vám, keď chcete teda odpovedať, vymeníte mi odpovedať na to, čo som ja povedal, či máte teda nejaký relevantný splnomocnenie alebo štatút od rodičov, prosím to, nejakého plenárneho zasadnutia, aby ste konali takto aj tie iniciatívy v médiách, ktoré poškodzujú školu ako takú, nie len pána riaditeľa, ale celú školu, či ste si vôbec toho vedomí ako rodičia, že inštitút, ktorý sa tu budoval z rokov, poškodujete v regionálnom meradle a možno ešte aj vo väčšom, či chcete alebo nechcete, či úmyselne alebo neúmyselne. Na vašu otázku vám odpoviem len jedno. Vymenoval som v zmysle zákona, v zmysle záverov rady školy riaditeľa. Ak ho chce niekto odvolať, alebo vyvinúť kroky k tomu, aby bol odvolaný, má na to plné právo, ale myslím si, že jediný relevantný krok, ktorý by mohol povedať, že pán riaditeľ nesplňa, je nejaké rozhodnutie. Rozhodnutie nejakého orgánu Slovenskej republiky, nie usmernenie, že pán riaditeľ bol zvolený v rozpore s zákonom a musí sa tam podpísať relevantná inštitúcia, rozhodnutie, nie usmernenie, ani nie stanovisko, lebo platí to, čo som povedal na začiatku. Vstupovať do rozhodnutí mesta sa má v zmysle zákona obecných zriadení zákonný. Ak príjme nejaká inštitúcia na Slovensku, že mesto Raje postupovalo v zmysle, teda v rozpore s zákonom a príjme rozhodnutie, tak mestské zastupiteľstvo sa bude týmto rozhodnutím zaoberať, ale nie nejakým stanoviskom. To znamená, že neberiete do úvahy tento list, ktorý prišiel aj na mesto? Na margo toho, čo ste povedali, my máme komunikáciu s ministerstvom aj s okresným úradom, ktorá hovorila o tom, že áno, aj o tom, že nie, ale my sme zriadovateľ a my sme museli zabezpečiť, aby chod školy fungoval. Rada školy vybrala, ja som menoval, ak s tým máte problém, máte vy zástupcovia rodičov, máte rôzne možnosti, akým spôsobom to rozhodnutie nadobudne. Takže nech sa páči. Posledná otázka, má mesto riadny, nejaký úradný doklad o tom, že pán Remenius spĺňa tieto kvalifikačné predpoklady? Môžete ho predložiť poslancom? Ale bol predložený aj z toho okresného úradu. Máme ten dokument, ktorý je pre nás takisto usmerňovací orgán, s ktorými komunikujeme. Ešte raz poviem, sú to usmerňovacie orgány, nie rozhodujúce orgány. Dobre?
Takže na vašu otázku odpoveď. Budeme sa tým zaoberať, keď bude rozhodnutie, že mesto postupovalo v rozpore s zákonom. Dobre? Takže čiže odpoveď, bez rozhodnutia... Dobre, nie. Čiže mám to chápať tak, že nepodnikne mesto tie kroky, že by volalo iniciatívne samo pána rejiteľa? Nie. Tak, hej? Dobre. Nech sa páči. Ja by som chcela povedať len na margo toho, že zástupcovia školy alebo nie, tak rodičia boli zvolení normálne spôsobom, ako prebieha rada, alebo teda voľba rodičov, čiže boli zvolení, to je za prvé. Za druhé, nikomu z tých rodičov nejde o poškodzovanie mena školy. Ja som takisto odchovanec školy a práve preto, že som odchovanec tejto školy, ja pamätám si veľmi dobré históriu, od ešte pani učiteľky Hegedyšovej, tak mi je smutno z toho, kam tá škola ide. A pokiaľ stačí, alebo je potrebné sťažnosti, až potom sa bude robiť a konať, to mi je ľúto. Keď sa nepočúvajú slova alebo nejakým spôsobom rodičia, ktorí teda aj platia dane, aj tam dávajú deti a tak ďalej. Veď prečo teraz nejaký hlas, ktorý hovorí, že niečo tam nie je v poriadku a má teda byť riaditeľom školy človek, ktorý nie je kompetentný, ja len to dopoviem. Neviem, ako by vám to padlo, keby vás, trebárs, ako ľudí a pacientov by ste šli na operáciu a neoperoval by vás chirurg, ale zubár. Veď má medicínu. Ako zamyslíte sa, prosím vás, troška nad tým, že každý človek máme mať nejaké vzdelanie a máme robiť na tom svojom poli. Ale to je v poriadku, toto je... Ale tu pán riaditeľ má základnú školu. Neviem, kto tam volil, nechcem sa možno to stávať. No. Neviem, kto tam volil, či ako prešiel asi väčšinou. Nie, nemá kvalifikáciu. Chcem sa spýtať, chcem vám povedať o tej nemocnici. Aj riaditeľ nemocnice môže byť ekonom, môže byť manažer. To je to isté, nie? Nie je to čo. Neoperuje, preboha, výsledky tam sú. Ja som doteraz... Škola má výsledky a neviem na základe čoho chce ale chcem len na základe toho, že nesplňuje kvalifikačné. Nie je cieľom poškodovať školu. To mi stačí, čo si povedala, že nie je cieľom poškodovať školu, lebo vy ju poškodujete. Ja to ešte raz, to je také osočovanie, že aj tie médiá, ako nehnevajte sa aj s médiami, nemám nič spoločné. Ja tu vystupujem za radu školy a médiá si vyprosujem ja osobne, pretože mňa sa to netýka. Dobre, takže ďakujem. Ja nepoškodujem ďakujem. Ani mesto, ani školu. Ja žiadam, aby sme riešili zákonné veci. Nech sa páči. Ja by som chcel pokračovať v diskusii na tieto personálne otázky, aj keď som si už kedy si povedal, že nebudem už nikdy a po skúsenosti, ale chcem. Nemáme tu právnika, to je veľká škoda, ale vychádzaš zrejme z toho, čo hovoríš zo zákona o obecnom zriadení, ktorý áno, určuje tú kompetenciu vymenovať riaditeľa tejto organizácie primátorovi mesta. Sú tam pod tým nejaké ďalšie veci, ktoré by mali vlastne tebe ponúknuť nejakého toho vhodného kandidáta, ktorého by si mal vymenovať. Nie je právna norma len zákon, právnou normou sú aj vyhlášky, právnou normou sú všeobecne záväzné nariadenia mesta. Neviem teraz, jasné, že ten najväčší právnu normu a najväčšou silou je ústava, potom sú zákony prijaté Národnou radou a potom sú tieto ďalšie, ale všetko sú to právne normy. Myslím si preto, že žiaden zákon, alebo respektíve tie ostatné veci určujú, vykonávajú alebo dávajú nejaký duch tým tomu zákonu, aby sa vedel nejakým spôsobom naplňať. Ja si myslím, že keď už nič, ja nechcem ani naozaj do tohoto vstupovať, minimálne pri koncipovaní tých podmienok toho výberového konania by sme mali ctiť zákon. A teraz sa nebavím o tom a nerozporujem, že je len jeden zákon o obecnom zriadení, ktorý určuje, kto bude vymenovávať toho riaditeľa, ale teda majú byť aj nejaké podmienky zákonné, ktoré kto môže do toho konkurzu ísť a kto nie. Teraz ja sa pýtam, že či ten konkurs a tie podmienky boli robené v súlade so zákonom. Nie so zákonom o obecnom zriadení, ale v zmysle vyhlášok ministerstva školstva. Toto je moja základná otázka. Ja neviem na ňu odpovedať,
Neviem, či aj je tu niekto taký, ktorý, aj keď bol právnik, pozná legislatívu školstva, možno Peťo zo skúsenosti učiteľa vie najviac, neviem. Toto je prvá vec. Druhá vec, mne sa to ako, celé to také zvláštne, lebo jedna vec sú tie zákony a môžeme sa tu baviť o zákonných normách, druhá je taká nejaká ľudskosť, o ktorej Janka začala hovoriť. Keď sa prednedávno bez zastupiteľstva dozadu doplňali alebo menili členovia rady nielen v škole mestskej, nielen v umeleckej škole, škôlke, tak vtedy Zuzana prišla s návrhom, že by chcela ísť rada do tej rady umeleckej školy s tým, že má skúsenosti s prácou na projektoch a že teda v tejto nebolo umožnené a tej som nejako nepochopil od veci, čo Michal povedal, že nám nechce pripomenúť, že je legislatívna úprava, ktorá napriek tomu, že rada školy vymenuje nejakého riadia alebo odporúči vymenovať, tak primátor má právo to vetovať. Teraz som pochopil, že tu sa už niekedy dávnejšie niečo tušilo a sa niečo istilo. No, mne to teraz takto dáva dohromady. Žiaľ, ako... Som ani nevedel, že nejaké voľby základné... No, ale... Ako, lebo hovorilo sa o tom, že chceme tam ísť preto, lebo chceme pomôcť tejto oblasti. A odpoveď bola na to poslanca rady, mestskej rady, že teda aj tak riaditeľ asi určí primátor. Ja si to len tak dávam spätne do závy, lebo vtedy mi to akosi nedával mi to zmysel. Takisto je to už zase, ale už teraz zasiahujem úplne do niečoho iného, to je všeobecne záväzné nariadenie, ktoré určuje vlastne voľbu a vlastne menovanie a funkčné obdobie riaditeľov mestského kultúrneho strediska, domova vďaky a mestskej polície. Takisto si myslím, že tuto by sme si tiež mali veľmi, veľmi dávať pozor na to, už na tom samotnom začiatku, pri tom určovaní tých podmienok, že kto môže vlastne sa prihlásiť do toho konkurzu a kto nie, či spĺňa tie podmienky, či nesplňa, a aby sme sa vyhli aj túto podobným veciam. Však to vždycky tak bolo? Nemyslím si. A teraz v čom nie? Však aj v tej mestskej policii to vždycky bolo spĺňalo podmienky a bolo tento, nie? Už pri voľbe riaditeľky domova vďaky boli také pochybnosti o tom, či spĺňala tie podmienky. Ako ja to nerozporujem, je zvolená, len ako hovorím, že aby sme dávali na toto pozor. Je to tvoj názor a vysvetľuješ to po svojom. Áno, však ja si to vysvetľujem stále. A nechcem ešte prizvukovať, čiže je to len môj názor. Môj vlastný, nikoho iného prevzatý, môj osobný. Hudobné školy si už dlho tu na tiež, ja som nikdy nepočul ani od tvojej strany nejakú námietku. No ja som, akože, však sme tu už niekoľko rokov. Ale ja teraz ideme riešiť chod školy, ja sa nevyjadrujem, ja sa tam nefungujem v tej škole. Ďalšie otázky mi zaujímavé. Ja by som sa ešte k tomu chcela spýtať, že v podstate ako pre vás a pre rodičov jediný dôvod pre to, prečo je nevhodný ten pán riaditeľ, je to, že nemá vzdelanie, aké by ste vy požadovali, alebo vy máte predstavu. Otázka je zákonné. Zákonné, ale tu sme zase počuli niečo iné, preto sa pýtam ako z ľudského hľadiska napríklad, že ak vám tam chodia deti, že... Chodia aj na nejaké súťaže, že chodia po celom Slovensku, majú nejaké zásluhy určite a myslím si, že na tom práve, že by mal mať zásluhu aj ten riaditeľ, ktorý to vedie, tak je na tom niečo zlé. Môžeme odpovedať zásluhu na tom, že deti, ktoré majú úspechy, majú pedagógovia, ktorí sú väčšinou tam dlhodobo. Keď, a neviem, či teda, kto tu má deti a chodí vôbec do školy sa pozrieť, čo je len na jeden koncert, neviem, či máte nejaký prehľad o týchto veciach a môžete vôbec argumentovať, ale máme tam dve céry, jedna chodí na spev, chodila aj na klavír, práve z dôvodu určitého podrazu pána riaditeľa sme museli odvolať a chodí už teraz do Žiliny na klavír, ostala ešte mladšia dcera, chodí na saxofón, pánovi Gambošovi. Staršia dcera chodí pani Turianovi na spev. Čiže toľko k našim deťom. Úspechy majú nie vďaka riaditeľovi. Majú ich vďaka pedagógom, ktorých vedú. Asi toľko.
čo sa týka ku chodu školy, my nemáme dohľad, ani sme neboli členmi rady školy, aby sme videli do ekonomiky a do rozhodnutia a do pedagogickej činnosti predtým, ale z toho, čo sme videli zvonka, tá kvalita, ja vás aj vyzývam, aby ste sa sem tam prišli pozrieť na také koncerty, ktoré sú verejné, je žiaľ upadajúca. Vyberajú sa deti, ak si porovnáte s inými školami, vyberajú sa deti všetky, zrejme z finančných dôvodov, tak ako sa to robí všade, ale nie na všetkých školách sa to robí tak. Skúste si porovnať takú Arvajku v Žiline. Teraz si chodte pozrieť výsledkovú listinu prijímajúcich žiakov, je to asi na 6 až 4, čiže ten záujem je obrovský. A nájdete tam červeným písmom neprijatý alebo odkladá sa. Tu sa priberajú všetky deti. Tak potom plynie aj nejaká úroveň toho celého vyučovania, pretože sa neprihliada na aj kvalitu alebo talent toho dieťaťa. A vieme, ako to je, to by mohli sa k tomu vyjadriť snáď učitelia, ktorí tu nie sú, čiže o tom to môžem skončiť, ale vidím, ale respektíve počujem na tých koncertoch, čo sa deje. Takže tá kvalita upadá. A ja by som ešte... Poprosím. To je môj názor. Začala pani Poláčková, ja by som teda dokončil. Záverečné stanovisko, ktoré pán Škuba chcel počul. Viete, a na margo filozofie a polemizovanie o tom a porovnávať umeleckú školu v Rajci s umeleckou školou Arvaja v Žiline. Prečo nie? V 100 tisícovom meste a v 6 tisícovom meste. Viete, myslím si, že na to je, na to by, keby sme spolu diskutovali, nám možno nestačili 2 hodiny. Aký vy máte na to názor, aký mám ja na to názor. Áno. Takže nie je to predmetom dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Tento bod bol zaradený do diskusie na podnet pani Poláčkovej, ktorá chcela mať otázku. Myslím si, že dostatočne bola zodpovedaná. A problematiku fungovania alebo nefungovania, alebo aké kvality a nekvality, ak chcete, môžeme riešiť na inom zasadnutí. Takže ukončujem, ak už nemáme diskusii. Tak ešte dovolíš. Nech sa páči. Veľmi v krátkosti za poslancu, lebo trošku mi to tak prišlo také zvláštne, že poviem za seba, z toho, čo pán Škuba povedal, že sme tu nejaký taký, poviem ako to vnímam, pasívne prisediaci, ktorí čakáme, až kedy prídu nejaké sťažnosti, až potom niečo riešime. Keď jednoducho sa tá Zuzka prezentuje, keď je stanovisko z 26 pedagogických zamestnancov, že 22 zamestnancov nemá s ním problém, že väčšina rodičov nemá s ním problém, že výsledky sú aj v oblasti hudobných súťaží uznávaných odborníkmi v tejto oblasti, stúpa počet žiakov, tak ja ako poslanec nemám dôvod znášať nejaké pochybnosti na toho človeka. Čiže tiež nerespektujete zákon, tým pádem. To som nepovedal, nerespektujem zákon. Ja som povedal len to... Peťo, nediskutuj. Dobre, to som povedal. Verejnosťou, keď chceš niečo povedať, sú povedz. Veci, na záver, ako za seba poslanca, že to vnímam asi takto. Na základe týchto vecí je naše stanovisko také, aké. Ďakujem ešte poslanec, nech sa páči. Ja by som chcela len poslancom pripomenúť sľub, ktorý sme dali, keď sme sa stali poslancami, ktorý znie, že sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. A teraz sa vás opýtam, pani poslankyňa, a teraz tu sa pozrite každému do očí. A ktorý z nich porušil zákonný policiu? Ja nehovorím, že porušujem zákon. O čom tu vôbec rozprávate? Toto je diskusný príspevok. Ja iba hovorím, že... O tom, že tu opakujete sľub, niekto z týchto poslancov rozhodoval o tom, ako poslanec, v rozpore s zákonom, vy ste si toho vedomá? Ja nehovorím to, ja vravím to. Tak na čo tu moralizujete? Na čo tu moralizujete? Sľubovali sme dodržiavať zákon. A je si tu niekto vedomý, že ho porušuje?
Alebo ste si vyvedomá, že niekto porušuje zákon, tak to povedzte. Nie, ale len o tom, zákon. Že ja teraz nejdem hovoriť na osobu pána riaditeľa, ale o tom, že... Hovoríte tu teraz o slovenskom sľube. Áno, a podľa zákona Slovenskej republiky sú určité kvalifikačné kritériá, ktoré majú... Ale vy hovoríte o sľube poslancov. Viete vôbec, čo rozprávame? Ďakujem. Ďalší... Nie je to tak. Pristúpime k ďalšiemu bodu. Rôzne žiadosť poslancov, troch poslancov. Pán Junek, pani Žideková, pán Augustíny poslali žiadosť na mestský úrad doručenému pondelok 14.30. Nech sa páči. Ja sa chcem ešte spýtať, lebo súčasťou tej žiadosti bolo aj teda žiadosť o to, aby bol pozvaný štatutár agrorodiny. Predostrite žiadosť, potom mám na to odpoveď. Aby všetci sa povedali, lebo však vlastne nemajú podkladov. Vážený pán primátor, touto cestou vás žiadame o zaradenie rozpravy o silnom zápachu znojenia okolitých polí, ktoré bolo neznesiteľné posledné dni mesiaca august a začiatku septembra v celom Rajci, aby ste teda toto zaradili do programu Mestského zastupiteľstva Rajec. Tento dlhodobý problém je potrebné riešiť, nakoľko v posledných dňoch sme od rozhorčených občanov mesta Rajec dostali množstvo osobných telefonických e-mailových žiadostí na jeho riešenie. Zároveň vás žiadame o pozvanie inžiniera Ľuboša Gabčíka, štatutára spoločnosti Agroregión AS Rajec, na rokovanie zastupiteľstva, ktorý by nám zdôvodnil, z akého dôvodu nie sú pri aplikácii hospodárskych hnojív opäť dodržiavané opatrenia dohodnuté s ústredným kontrolným a skúšobným ústavom poľnohospodárskym Bratislava, ktoré boli dané po štátnej odbornej kontrole vykonanej za účelom prešetrenia skladovania aplikácie hnojív spoločnosti Agroregión AS v katastrohovci Rajec, Rajecká lesná ďurčina, Veľká čierna, Šuja a Fačko v marci 2014. Takže sa chcem spýtať, že teda či ste ho, či bol pozvaný a akým spôsobom mesto riešilo tento problém, ktorý bol veľmi intenzívny vo štvrtok 1. septembra, keď bol sviatok. A teda viem o tom, že aj na mesto, aj na políciu bolo veľa telefonických nejakých podnetov na to, že či sa s tým niečo robí, takže ako mesto toto riešilo. Neviem, ako vy kvantifikujete veľa. My sme mali asi dve mailové správy o riešenie tejto situácie, možno zo dva telefonáty. My sme ešte hneď v pondelok, keďže sme čítali poštu, sme napísali list pánovi Gabčíkovi do Agroregiónu vzhľadom na podanie sťažnosti občanov. Žiadame, aby pri ďalšej aplikácii hnojenia boli zabezpečené časové a technické podmienky tak, aby v čo najmenšej miere spôsobovali šírenie zápachu a eliminovali tento zápach na minimum. Následne nám pán Gabčík poslal odpoveď, ktorú môžem prečítať. Vážený pán primátor, odpovedal na váš list od dňa 5.9. ohľadom zápachu pri hnojení hydinovým hnojom. Naša spoločnosť Agroregión Rajec používa na hnojenie biohnojiva z podstielkových chovov hyny, ktorý je čoraz vzácnejší. Pri hnojení dodržujeme podstatné opatrenia, ktoré tejto činnosti patria, a to je, že ich neaplikujeme na ruky a že ich do 48 hodín zapracujeme do pôdy. Reálne máme toto hnojivo zapracované do pôdy 24 hodín. Samozrejme, počas tejto aplikácie dochádza k nepríjemnému zápachu, ale netrvá to dlhšie ako 2 dní. Pokiaľ nám to poľnohospodárske termíny dovolujú, snažíme sa aplikovať tento hnoj mimo víkendových dní, sledujeme aj sme vetra a podľa toho vyberáme parcelu na hnojenie. Avšak nie vždy sa to dá takto nasmerovať, ako aj v poslednom prípade pri hnojení parcely vrchná v Rajci. Vrchná je od cintorína až po Šuju. Dňoch 1. a 3. septembra 2016 pri sejbe repky máme veľmi málo času, nakoľko sa repka seje po obilninách a žatva v tomto regióne je posunutá až na druhú polovicu augusta. Bohužiaľ, pri príprave pôdy pod sejbu repky na parcele vrchná sme mali poslednú možnosť repku zasiať.
nakoľko podľa predpovedí počasia sme vedeli, že v pondelok 5.9. bude dažďové počasie. Myslíme si však, že celospoločenský prínos našej aktivity, voňa repky počas kvitnutia, produkcia medu a rozšírenie kovúčiel, obohatenie pôdy o biologicky účinné látky, je ďaleko väčší ako nepríjemný zápach trvajúci 2 alebo 3 dní. Samozrejme, pri ďalšej aplikácii tohto druhu hnojiva budeme brať na zreteľ jeho negatívny vplyv a budeme to robiť tak, aby bol zápach čo najmenší. Zároveň sa obyvateľom Rajca za nepríjemnosti s aplikáciou hnoja ospravedlňujeme. Vzhľadom na tú skutočnosť, že pán Gabčík napísal tento list, nepovažoval som za potrebné ho volať, ale vám nič nebráni ako cikomu inému stretnúť sa s pánom Gabčíkom a prerokovať osobne s ním tento problém. Tak ako v roku 2014 v podstate aktivizovala to stretnutie či už inšpekcie životného prostredia, či už okresného úradu alebo veterinárnej správy a neviem čo aj hygieny občianske združenie TIVIA, kde to bolo teda dlhodobejšieho charakteru a dlhodobo to tak môžem povedať upravovalo ovzdušie Rajeckej doliny od, dá sa povedať, od Fačkova až po Rajecké Teplice. Pán Gabčík vysvetlil konkrétne a vzhľadom na to, že sme agrárna krajina, kde viac ako 1500 hektárov pôdy v okolí mesta je hojná pôda, považujem toto za síce obmedzujúce, nepríjemný zápach, ale bývam 100 metrov od toho, ako sa to hnojilo. Po tom, ako to aplikovali a zapracovali, tak tá tendencia toho bola klesajúca. Žiaľ Bohu, keď chceli zapracovať na celej tej parcele, museli, začali štvrtok, po obede okolo 4, lebo som bol doma, si pamätám. Do rána to nejakým spôsobom ustúpilo, zredukoval sa ten zápach, ale zase v piatok po obede znovu začali a v sobotu po obede znovu začali, ale v nedeľu to už dochádzalo, lebo v nedeľu už to nezapracovali ten hnoj a už ani nesiali a v nedeľu večer už to bolo, myslím si, že v medziach normy a v pondelok ráno, ako zapršalo, už to vôbec nebolo. Takže vzhľadom na to, že ten kurací trus je o mnoho intenzívnejší ako ten ravský, je zrejme, že teda tých občanov to obťažovalo. Podľa mojich informácií z toho šetrenia z roku 2014 má prijaté opatrenia, ktoré má dodržiavať a podľa všetkého, tak ako to povedal, napísal, dodržiava. My môžeme túto žiadosť alebo tento problém medzi sebou len prerokovať. Orgán, ktorý je kompetentný v tejto veci zasiahnuť mestské zastupiteľstvo, my môžeme dať len podnet. Vzhľadom na to, že teda je takéto vysvetlenie, ja takýto podnet nemienim dávať. V prípade, že by sa to opakovalo a bolo by to neznesiteľné, tak môžeme ten podnet dať na veterinárnu správu. Veterinári sú zúžovali, nepovedali na štátnu správu, ale oni s ničím nič nemajú. Je tam niečo potrebné. Minule tam bola inšpekcia životného prostredia, okresný úrad, veterinári, aj hygiena, takže to sú organizácie, ktoré k tomu majú čo povedať. Oni dodržiavajú, a neviem, či tam nebola aj nejaká agrokomora. UKSU, to je ústredný kontrolný skúšok ministra pôdy. Takže pre vašu informáciu, vzhľadom na to, že podnety občanov boli, my sme písomne požiadali o redukciu. Bolo nám vysvetlené, že repka mala byť zasiatá do 25. podľa nejakých agrotechnických noriem. Posledný termín, keďže žatva bola posunutá, to pršalo, mal posunutý o 2 týždne.
stihli to do toho tretieho a už potom treťom to doznovalo. A dnes od pondelka myslím si, že nikto necíti veľmi nejaký intenzívny zápach. No a keby náhodou sa to ešte opakovalo pri ďalšom siati pšenice alebo pozimných jačmenov alebo neviem ktorých plodín, budeme to sledovať a pán Gabčík aj povedal, že teda prispôsobí to poveternostným podmienkám a vyhlási v Mestskom rozhlase. No a v prípade, že by to bolo neznesiteľné a intenzívnejšie, tak teda budeme to riešiť prosím z tomu úradov, ktoré sú na to opravnené. Asi toľko. No ja chcem len povedať, že zrejme nedodržiava tie pravidlá, ktoré boli, lebo čo mám ísť z ústrednej kontrolného a skúšobného ústavu, ktorý tam vykonal tú kontrolu, tak bolo odporúčené. Boli so spoločnosťou dohodnuté následovné opatrenia a to, že každú aplikáciu dať s predstihom na vedenie príslušnému obecnému úradu minimálne 2 dní a dovoz a aplikáciu na pozemky vykonávať v pracovných dňoch mimo nočného kľudu. Tu sa to robilo od štvrtku, čo bol sviatok, sobotu aj v nedeľu. U vás to možno smrdelo od štvrtej, v obede u nás to smrdelo od rána, takže nemohol robiť len toto jedno, ale robilo sa to vlastne všetko okolo. Takže ja určite si Nebol som štvrtok ráno doma, takže neviem. No, lebo ja som potom po obede chodila po celom Rajci a to bolo o nejakej tretej, nesmedelo to nikde len u nás, ale už potom večer, ako hovoríte, ja som tiež odišla o štvrtej, takže potom by zase robili tú druhú časť. Ale určite robil to, nerobil to v pracovné dni, robil to aj v nedeľu, lebo po Rajckej lesnej chodili traktory. Takže ja si myslím, že toto vlastne mesto, neviem teda, možno ste mali dovolenku, pretože celé Slovensko malo dovolenku minulý týždeň, takže bolo to treba riešiť už hneď piatok, no ale asi s tým nič nespravíme, ale ide o to, že naozaj zákonnejšie v poriadku. Pani poslankyňa, ja som prečítal ten list, tak chcete byť trošku objektívna, tak chcete sa vžiť do pozície toho, ktorý zabezpečuje tú správu a fungovanie tej ornej pôdy a zabezpečenie toho tej sejby. Ja si myslím, že v tom liste to bolo dostatočne vysvetlené, že nemali inú možnosť, keďže išlo v pondelok pršať, museli a bohužiaľ sa ospravedlňuje, že použili ten predĺžený víkend na to, aby to zasiahli. Ako on urobil najlepšie, čo mohol, ja keď sa na to takto dívam, pretože v pondelok mu zapršalo. Teoreticky nemusel to robiť cez víkend a mohli nám od pondelku to intenzívne pôsobiť, lebo od vtedy nám oči od útorku povede nám neprší veci. No ja viem, ale bol problém to, že bolo vtedy teplo a všetci mali voľno. Teplo je aj teraz. Ešte by som technicky doplnil, ja som na toho rozhovoril, lebo pán Gabčík aj vysvetoval, že na výmerách, ktoré na okolí Rajca, boli sme zvyknutí na takých kľud, lebo vlastne veľa nebolo obsiate, ktoré tvorili zhruba do 500 hektárov, dneska sa obráva okolo 1900, čo spomenul. A viete, je to pravda, nikomu to nie je príjemné, cítil som to aj ja. A tiež nejaké postupy, ostatné veci, je mi jasné, nie každý dodržiava, nie rešpektuje nás ostatní. A však on sám ešte uviedol takú vec, že tá repka, keď dozrieva, že asi jeden z mála, ktorý nedáva pesticídy na to, je repka rýchlo uschla vo všetkých vrstvách. Lebo v tomto prípade išli na to vyslovene biologicky tak, aby postupne uschla a potom to urobí. Jeho to potom vlastne takto časom odnočí. Takže aspoň nemáme inú vec zase v tých našich vodách, ktorá povedzme do tých 90 chemicky inak obhospodarovaná, ale je to nepríjemné, to je jasné. Dobre, sú ešte nejaké, nech sa páči. Ja si myslím na aj toto, čo sme hovorili, že možno by nebolo na škodu uverejniť aj v Rajčane vlastne to, že mesto vyzvalo agroregion v tejto veci a aké stanovisko agroregion dal, aby ľudia boli informovaní, že sa niečo v tejto veci robilo a ešte na margo toho, že nedodržiava, ako málo kto z vás pochopí takúto vec, lebo v podstate, či je to poľnohospodárstvo alebo lesníctvo pri výsevoch, pri pestovaní sa robí s počasím. A tam si ako nalinkovať nejakou dohodou, že cez víkendy nebudeš a budeš od pondelka, keď pondelok leje, jedno tucho to je nonsense a to je sranda aj pre mňa. A ďalšia vec je fakt to, čo pán prednosta hovoril. Zabudli sme, ako smrdí silaž.
napríklad krivina, hej? A takéto veci, že proste Korňan zatrávnil, neospodarilo sa 500 hektárov, desí čosi trošku, čo sme ako občania kritizovali, máme tu pôdu, nemáme využitú, proste je tendencia podpory vidieka, obnovenia poľnohospodárskej činnosti. Teraz, keď sa toto začína realizovať, čo má druhotné efekty, ako je podpora zamestnanosti, tým pádom niekto to musí poorať, niekto to musí pokosiť, čiže sú s tým spojené aj určité nepríjemné veci, ktoré samozrejme, že tiež ja nejdem obhajovať, aby to tu smrdelo mesiac, ale pokiaľ je nejaké nevyhnutné obdobie a urobí všetko to, čo v rámci možnosti urobiť môže, tak je treba zase na druhej strane ako ľudia, aby sme boli trošku ústretoví, aby sme tam našli nejakú spoluprácu, čo si myslím, že sa v tomto štádiu podarilo, lebo aj tuto v tejto časti do Porúbskej automaticky ako hnojil, automaticky zapracovalo. Hej. Čiže on sa snažil fakt do tých 24 hodín, aby to v tej pôde bolo, aby eliminoval ten zápach. Vieš, však pekne bol ten list napísaný a vysvetlený, len nie je to problém, ktorý je tento rok. To je už historicky 3 roky. Tá tvoja poznámka, to bolo hit 3 roky dozadu, že zabudli sme ako smrdí hnoj. To ja keď niekomu, nejakému obyvateľovi poviem, a keď je starší, tak vieš, tak akurát za oko môže byť dostať. Vtedy to bolo dlhodobé, ale teraz je fakt, že... Ja som vám o úprimnosti, že keď on vedel, že boli takéto problémy už v minulosti, že sa tí ľudia sťažovali, tak bol by takýto list poslal, bol by sa ospravedlnil. Prečo to neurobil? To mohol aj 2 týždne dopredu. On vedel 3 týždne dopredu, že bude siať repku a že bude potrebovať hnoj. Vieš, to je aj o takej úprimnosti toho. Ako my môžeme zobrať teraz tie argumenty. Ďalšia vec je tá, že on tam píše, že je to veľmi vzácny hnoj spod sliepok, ktorý je už ojedineli. Ale zobral niekto na expertizu nejakému kontrolnému orgánu, že či to fakt nie je nejaký sajeraj. Vieš, ako to je napísal, ale keď napísal, tak mu veríme. Čiže nemusíš to ja som sa chcel prenaradiť, len opýtať, asi dobre hodnete, že teda na mesto prišiel 4 dopity, hej, 2 mailové a policajtom 2. Len 4. Nie, ja som nehovoril o policii. Ja som toľko zachytil. Ja som nehovoril o policii. Aha, tak na mesto, koľko prišlo? 2 mailové a 2 telefónice. 2 telefónice, čiže len 4, no. Ja som o štátnej policii nehovoril. Nie, ja som nehovoril o meskej. Ja som hovoril o policii. Nie, dobre, to ja som začal, že aj im volali. Lebo som dovolkom si tam ukradli bicykel, tak som s nimi komunikoval v tomto čase. Takže mal som takú informáciu, a preto som sa dobre, na mesto prišlo aj 4, no. To zvláštne, tak ako fakt asi zbytočne sa o tom tu zaoberáme. No, bolo 4 podnety na 6000 mesto, akože predstaviteľom mesta, to je málo, to je zbytočné sa tým zaoberať. My sme sa tým zaoberali. No veď jasné, ale že aj zbytočné, že ako obyvateľi ani nemôžu cieť, aby sme sa tým zaoberali. Jasné, ale ja hovorím teraz ľuďom, že zbytočné sa tým zaoberať, lebo 4 do 6000 je málo. Nikdy nie je zbytočné. Zbytočné to není, však zase preto rami majú sa ospravedlňovať. A ešte plus práve treba na ten plán, aby na to No a asi to vyšlo až potom. Asi 50 obyvateľov, a to sa nerádza. Ešte tí ďalší, čo nás oslovovali celý víkend. Ale ja chcem ešte povedať jednu vec, že teda ak je to takýto problém a naozaj to smrdí hrozno, kopec ľudí sa sťažuje, že iné pestovo doslova vyhažalo, lebo nemohli byť vonku, boli s nejakým mokrým na nose, hej. Tak jednoducho ten hnoj nie je dobrý a treba ho požiadať, aby teda našiel nejaký iný, ktorý bude takisto výživný, ako on potrebuje, ale jednoducho tento obyvateľ.